Tešíme sa, že ste našli cestu k nášmu blogu. Hlavným hrdinom dnešnej epizódy je Foxy Family Montessori doska. Jedinečná záležitosť, ktorá vaše detičky posunie o level vyššie v oblasti tvorivosti a schopností. Súčasný svet je plný plastových a elektronických hračiek. A viete čo? Rodičia sa začínajú vrácať späť k osvedčeným metódam. Drevené hračky sú zase in. Čím to je? No predstavte si, drevo je pevné, bezpečné a ekologické. Skvelé vlastnosti, vďaka ktorým sú drevené hračky opäť obľúbencami rodičov aj detí. Okrem toho sa budeme venovať aj téme udržateľných hračiek. Pripravili sme pre vás malý manuál pre rodičov, aby ste lepšie chápali ich benefity. Tiež si povieme niečo o najlepších senzorických hračkách pre deti. Tieto naozaj rozvíjajú každý zmysel našich malých objaviteľov a pomáhajú im napredovať vo svojich motorických i poznávacích schopnostiach. A teraz prichádza čerešnička na torte, Montessori hračky. Ako asi všetci vieme, filozofia Montessori je postavená na predstave, že deti sa najlepšie učia skrze hru. Preto vám prinášame jedinečný pohľad do sveta týchto hračiek a prezradíme vám aj niekoľko tipov, ako ich efektívne využiť vo vašej domácnosti. Poďme na to. Význam Montessori tabule Foxy Family pre deti. Tak čo je podľa vás kľúčové? Na čom by sme mali pri výchove detí venovať najviac pozornosti? No predsa ich vzdelaniu, rastu a sebavyjadreniu, nie je to tak? A práve tu sa otvára priestor pre Montessori tabule Foxy Family. Ale aký to má presne význam? Montessori doska od Foxy Family nie je iba obyčajnou tabuľkou. Predstavte si ju ako malý svet pre vaše detičky, kde majú možnosť skúmať, experimentovať a učiť sa novinkám, a to všetko z pohodlia vášho domova. Vedzte, že deti sú nesmierne zvedavé bytosti a neustále túžia spoznávať svet okolo nich. Táto tabula je pre nich ako stvorená, ako to myslím? Jednoducho. Je to ako veľké ihrisko pre malých vedcov. Všetko v jednom, hra, objavovanie a učenie. Ale nie je to len obyčajný hrací kúsok. Montessori tabuľa Foxy Family je skvelým pomocníkom pri rozvíjaní motoriky a koordinácie. Môže slúžiť ako polygón na testovanie rôznych dovedností, od kreslenia po manipuláciu s drobnými predmetmi. A čo je najlepšie? Všetko je postavené na princípoch Montessori filozofie, teda učenia sa prostredníctvom hry a objavovania. Takže ak hľadáte niečo, čo posunie vaše detičky dopredu v ich rozvoji a vzdelanosti, potom práve táto Montessori tabuľa Foxy Family by mohla byť tou správnou voľbou. Je to viac než len obyčajná tabuľa. Je to cesta za poznatkami, novými zisteniami a seba uplatnením. A nie sme presne o tom presvedčení aj my rodičia? Prečo drevené hračky vyhrávajú? Prípad Montessori tabule Foxy Family. Hračky z dreva, áno, dobre ste pochopili, ide o hračky vyrobené z dreva. Prečo? No proste preto, že sú jednoducho top. Ale aby sme sa dostali k podstate veci, nechajte ma prezradiť vám jeden špeciálny druh drevenej hračky. Je to Montessori tabuľa Foxy Family. Tieto tabule sú úplným game changerom. Montessori tabule Foxy Family sú tak fantastické, tak neuveriteľne pôsobivé, že ich obľúba medzi rodičmi aj deťmi len narastá. Ale aký je dôvod? Čím si získavajú túto obrovskú popularitu a prečo majú tak vysoké hodnotenie? No vedzte, odpoveď je celkom jasná. Všetko je v tých drobnostiach, ktoré dokážu urobiť obrovský rozdiel. Pozrite sa na drevo, z ktorého sú vyrobené. A ich dizajn? Je akurát taký, aby perfektne padol do detských rúk, keď ich deti držia a skúmajú okolie, ale to nie je všetko. Majú aj schopnosť naučiť deti novinkami, pružnosti a prispievať k ich vývinu. Táto hračka proste očarí. O tomto predsa celé je, čo myslíš? Vyrábame hračky, ktoré nie sú len o zábave? Sú aj o vzdelaní, vývoji a objavovaní. Montessori tabule Foxy Family patria medzi absolútny špičkový vrchol. Udržateľné hračky, rodičovský sprievodca pre Montessori tabule Foxy Family. Tieto tabule sú vyrobené z prírodných materiálov. Pomáhajú udržať našu planétu v poriadku a zdravie na vrchole. Bezpečné pre naše najmenšie a bezpečné pre našu matku Zem. To znie fajn, že? Povedz, poznáš Foxy Family? Ak si ako ja, tak tiež zbožňuješ ich tabule. Sú tak pekne vyrobené. V každom kúsku cítiš lásku a starostlivosť, za akou boli vytvorené. Každý detail je precízne spracovaný a čo dostaneš na konci?
Hračku, ktorá nielen dlho vydrží a je udržateľná, ale je aj neuveriteľne krásna a super zábavná. A vieš, čo je na tom celom najlepšie? Tieto tabule sú fakt pre všetky príležitosti. Môžeš ich použiť ako hračky, alebo teda ako vzdelávacie pomôcky. Dokonca môžu deťom pomôcť naučiť sa zo pár vecíčiek, od tvarovania cez farby a čísla. Ale nie len to. Môžeš pomocou nich aj učiť slovíčka, písma alebo dokonca jazyky. To je fakt skvelé, vlastne rastú spolu so svojím malým majiteľom. Takže áno, Montessori tabule Foxy Family, to sú hračky budúcnosti pre naše detičky. Teda ako? Prispieješ ku šíreniu tejto myšlienky? Top senzorické hračky pre deti. Hodnotenie Montessori tabule Foxy Family. Takže, zháňate najlepšie hračky pre rozvoj zmyslov u vašich detí? Montessori tabula Foxy Family je to práve orechové. Ver mi na slovo, táto tabulka je fakt neuveriteľná. Je to, ako by ste mali kúsok dúhy priamo vo svojej obývačke. Pocit hladkého lesklého dreva pod prstami detí je neskutočný. Pozorujete, ako ich drobné ručičky skúmajú každú dierku a odkrývajú všetky detaily a ich nadšené tváre sú neprehliadnutelné. Môžete si myslieť, no dobre, ale predsa len ide len o dosku. Ale som presvedčený, že keď ju uvidíte naživo v akcii, zmeníte svoj názor. Foxy Family tabulka od Montessori je taká pestrofarebná a plná rôznych gombíkov, háčikov a dokonca aj maličkého zrkadielka. Je skvelé vidieť, ako každý jednotlivý prvok má svoje miesto a úlohu. To je to práve kúzlo Montessori, naučiť naše detičky chápať svet okolo seba prostredníctvom hry a objavovania. A čo robí túto tabulku takou špeciálnou? Presne to, čo by ste očakávali od luxusnej senzorickej hračky, umožňuje deťom neobmedzenú hru a učenie sa. A bonus. Je tak krásna, že bude skvelým doplnkom do detskej izby. Montessori hráčky. Hranie s účelom pomocou Montessori tabule Foxy Family. Hej, poznáš Montessori hračky? Ako keby si otváral skrinku plnú zábavy a vedomostí. Také niečo ako Foxy Family Montessori tabule. Predstav si to. Tvoje decko sa hravo učí pri takejto tabuli. V rukách držia nielen obyčajnú hračku, ale nástroj na rozvoj. To je ono, pravý poklad Montessori hračiek, kde hranie má zmysel. Montessori tabula od Foxy Family je naozaj špeciálna. Môže pôsobiť jednoducho, takže predstavte si to, vaše dieťa je pri tabuli Foxy Family. Prstami prechádza po drevených prvkoch, sústreďuje sa, usmieva sa a skúša. A potom, áno, uspeje, to je ono, výhra, sebavedomie a radosť z učenia. Všetko toto možné vďaka tej jednoduchej, ale geniálnej Montessori tabuli od Foxy Family. Je to hra s cieľom. Nemohli by ste uhádnuť, koľko vecí táto doska dokáže spraviť. Ale naozaj verím tomu, je to majstrovské dielo motivujúce koordináciu vášho dieťaťa, motorické schopnosti a myslenie. Podporuje totiž samostatnosť a iniciatívu vašej ratolesti. Kedy ste naposledy videli dieťa pokúšajúce sa zapnúť gombík alebo navliecť špagetu na vidličku? No nie je to ako malá laboratória plná objavovania, kde detičky poznávajú svet? Tak čo poviete? Neuveriteľné, čo všetko môže taká tabuľka dokázať, že áno. Zhrnutie? Takže aby sme to zhrnuli, drevené hračky od Foxy Family sú parádnou voľbou pre deti a ich rast. Nie je divu, že sa stali hitom. Sú pevné, bezpečné a podporujú kreativitu a sebestačnosť. Že sú trvalo udržateľné? To je ďalšia veľká výhoda, najmä v týchto dňoch, keď sa čoraz viac ľudí pokúša žiť ekologicky. Montessori tabule od Foxy Family deťom tiež ponúkajú možnosť hrať sa so zmyslom. Vynikajúce senzorické hračky pre deti ako tieto pomáhajú rozvíjať rôzne schopnosti a stimulujú rôzne zmysly. A hádajte čo? Tieto hračky sú navrhnuté tak, aby podporovali celkový rozvoj dieťaťa pri zachovaní zábavnosti. Pre rodičov je to momentálne veľmi dôležité. Chceme predsa pre naše ratolesti len to najlepšie. Nakupovanie na KeyDS Shop je ako hračka. Jednoduché, bezpečné a rýchle. Stačí navštíviť náš web, prejsť si cez širokú paletu tovaru a vojla, máte hotovo. KeyDS Shop, top produkty pre vaše ratolesti, len pár kliknutí od vás.